Čo by som, ja to stále hovorím, ja som psíčkárka a chodím popri potoku, po tej asfaltovej cestičke. To je veľmi dobrý, taká ako prechádzková dráha. Chodia tam aj dôchodci. Jediné, čo mi tam chýba, že sú tam nie koše. Pretože nikto, kto si nesie obal z lízatka alebo z cukríkov, ten obal nedonesie domov. Každý ho odhodí tam, kde to zje. A takisto lavičky, ktoré by tam boli. Troška romantiky do tej dediny by sa malo doniesť. Koše ako také už uvažujeme zakúpiť, ako sme sa bavili popri tom potoku. Lavičky, neviem, koľko lavičiek by si tam predstavovali ľudia, nejaké zo pár, dve, tri, štyri, lebo to bol vlastne chodník určený pred zamestnancom závodu Sandry. Som veľmi rád, že ešte funguje, ale tiež ho treba vynoviť. Je váš? Z časti je náš, z časti je ešte stále závodu Sandrik, nie je to celkom vysporiadané, takže... A kto je teraz závod Sandrik? Závod Sandrik je viac subjektov a vlastne majú záujem ako areál, ako taký odpredať podľa najnovších informácií. Každý si mohol všimnúť, že je na predajná budova napísané. A chodník ako taký by som rád, keby sa podarilo tento rok trošku zrepasovať. Nevrajím, že bude nový. A tie koše, čo sa týka psíčkarov, ja si myslím, že to je to najmenej tam dať, ale aj tých ohľadne odhadzovania tých papieríkov, len to je aj v hlavách ľudí, že vidím koš pred sebou 50 metrov, ale ten papier odhodím, však voda zoberie do potoka a všetko na voda nedoberie. No. Alebo zostane niekde inde, v obci, takže... No ale už potom sa nemajú aspoň na čo vyhovárať tí ľudia, to že tam nie pravda. Sú žiadne koše. To je že... pravda. No ja som sa preto pýtal teda na tých majiteľov toho Sandriku, že keďže je to časť aj ich, toho chodníka, že či vôbec je tam nejaká šanca nejakej spolupráce a spolufinancovaní na obnove tohto chodníka, alebo nechceli by ste ho teda do vlastníctva už celý? Skôr by som uvažoval ten chodník celý do vlastníctva, pretože Sandrik ako taký má problémy sám so sebou a pochybujem, že majiteľi alebo vlastníci jednotlivých častí by chceli investovať do predmetného chodníka. A čo teda, alebo možno za koľko financií tento rok chcete do toho a čo všetko tam chcete obnoviť, alebo čo tam je zlé? V prvom rade potrebujeme poupravovať zábradlie, ktoré tam je a niektoré výsprávky jednoduché, ktoré sú tam, ale nie vo veľkom, ako veľmi finančne. To náročné, aby to bolo, pretože niektoré veci tam treba už poriešiť, čo sa týka aj statických vecí, tak v prvom rade musíme si to prekalkulovať, koľko a čo spraviť prvotné kroky, aby ten chodník bol v prvom rade bezpečný a až potom krásny. Mm. A tie lavičky teda, tam plánujete v akom počte a kde? Treba si uvedomiť, že chodník ako vyzerá, lavičky ako také môžeme umiestňovať jedine pri sídlisku, pretože pokiaľ to všetci dobre poznajú, tak od ako sú rodinné domy, už potom sú vlastne jeden most, ktorý sa vchádzal do Sandriku. Tých miest už neviem si predstaviť, nie je kde. A skôr si predstavujem po tej trase od popri sídlisku, dajme tomu jednu, dve, tri lavičky osadiť, to by teoreticky nemal by problém, len verím tomu, že nebudú cieľom nejakých vandalov. No, to je bohužiaľ ako všade, no. Tak... Ale tak to uvidíme, preto na skúšku by sme tam možno že dali nejaké dve, tri. A uvidíme, že... Aj ako budú využívané. Ako budú využívané a ďalšie, že či nebudú predmetom vandalov, pretože tam je z časti niekde osvetlenie, niekde nie. A ako dobre vieme, že kde nie je osvetlenie. Ale keby sme takto stále uvažovali, tak by sme nikde nič nemohli robiť. Alebo s každou lavičkou aj hneď treba uvažovať. S verejným osvetlením. Dobre. Tak, ďakujem za tieto informácie.